Ja som presvedčený, že cesta k Bohu je tá, ktorú nám ukázal Kristus. Pretože on sám ako Boh, ako človek ňou prešiel. Len do pravoslavného seminára nepôjdeme, ja som pravoslavný. No tak so mnou sa ani nebavili veľa, hneď ma zavedli do väzenia. Súhlas s prestupom na pravoslávie bol vnímaný ako zrada. Vedomie si pádu aj hriechu. Vo chvíli, keď je spracované, keď je prijatie Kristovo odpustenie, sa stáva pre človeka takou školou, ktorá mu pomáha potom posilňovať vieru aj iných. Logika ohlasovania je trochu iná ako logika úspešného marketingu alebo reklamy alebo politického tlaku či moci.